ak dovolíte, milí priatelia, v mene svojom aj v mene kolegov, chcem sa vám poďakovať za úžasnú atmosféru, za vašu priazeň, za to, že ste naozaj ožereli proste ten týždeň a prišli ste o týždeň neskôr. Dúfam, že ste neprišli o lepší zážitok, ktorý by bol možno pred týždňom, ale možno aj horší. To je človek nevie. No. Dovolte mi, aby som vám zaželal, okrem poďakovania, zaželal krásne požehnané, pokojné sviatky. Aby ste si dokázali vytvoriť vzájomnú atmosféru takú, ako si predstavujete, že by mohla byť. Za pokus to vždy stojí. Veď sú sviatky pokoja a lásky. Do nového roka, pani riaditeľka, želám ti, aby tvoj entuziasmus neochabol, práve naopak. Aby si dotiahla so svojimi spolupracovníkmi to, čo si ešte predstavuješ, že by dotiahnuté mohlo byť. Lebo urobila si mi obrovský kus práce za to obdobie. Naozaj úprimne ti gratulujem, úprimne ti ďakujem, že zveľaďuješ ty ako vytáčka náš zvyš. Viete, ako sa to hovorí o Záhorákoch, že odkiaľ pochádzajú Záhoráci. No to sú východňari, ktorí nedošli do Prahy za kariéru. Tak je to zrejme aj zvedták. No, želám vám aj v tom novom roku 2020 predovšetko pevné zdravie, radosť, pokoj a nedajte si ten pokoj zobrať. Nech by bolo, čo bolo. Nedajte si ho zobrať. Veď pokoj sa dá vyprosiť a pokoj je v nás. Pokoj sa dá šíriť medzi ľuďmi. Všetko ostatné ide ľahšie. Ten pokoj samozrejme sa šíri veľmi ťažko. To vieme, že páni, to vieme veľmi dobre. No ale dobre, pokúsme sa o to. Želám vám všetko dobre. Požehnanie aj nový rok.